Správy televízie Severka. Krv ako nenahraditeľná tekutina v ľudskom tele je čoraz vzácnejšia, keďže nemocnice avizujú jej stály nedostatok. Potrebná je hlavne pri operáciách, kedy rozhoduje nielen profesionalita lekárskych úkonov, ale aj lieky a krv. V rámci 11. ročníka Žilinských dní zdravia sa uskutočnilo podujatie Primátorská kvapka krvi. Počas dvoch dní mali dobrovoľní darcovia možnosť podporiť túto akciu v Národnej transfúznej stanici v Žilinskej fakultnej nemocnici s poliklinikou. Dôležité je, že takúto akciu stále vieme zorganizovať a že ľudia prídu, že krv darujú, pretože asi to je na tom celom to najdôležitejšie. Robíme to ako primátorskú kvapku krvi možno aj preto, aby sme ukázali ľuďom, že aj predsa len tomu úradu záleží na tom, aby sme vedeli pomôcť, keď treba pomôcť, a toto je naozaj len o tom a o ničom inom. Samozrejme, že by som veľmi rád poďakoval všetkým tým, ktorí prišli na kvapku krvi, ktorí darovali krv, lebo faktom je, že tá krv je tekutina, ktorá sa nedá ničím iným nahradiť a mnohí z nás ju potrebujú a nikdy nie je vylúčené, že ju nebudeme potrebovať aj my sami v nejakom čase, takže je dobré si to ako by som mohla nadrobiť. Počas dvoch dní darovalo krv viac ako 300 darcov. Všetkým tým, ktorí podporili primátorskú kvapku krvi, patrí naše uznanie a veľká vďaka. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.